si tú stranu. OK, sme tu. Kde budeme padať? Víš, kde ideme padať, mne sa to ešte načítava. Aha, ty už sme tu, to je problém. No dobre, tak kam ideme? Ne, ešte raz. Ten, čo dáva boty. Také boty. Dať? No budem musieť upikexovať, alebo počkaj, ja ho môžem zraziť autom. Oj! Dávam mu damage. Jak sa vystupuje? Normálne vystupovaním. Mal niečo šiada, ne? Ja nemám movre. Ja mám movru túto. Ja mám movru pumpu. Je tu v krychu niekto. Počkaj, znič tú stenu. Znič tú stenu. Ja mu dám snipe, áno, dobré. Ale je tu ďalší. Ja viem, no. Má niečo? Upikexujem ho. Nice. Tu máš... ale tak toto si zoberiem. Máme to tohoto. Aha, to dáva full damage. Upek tam bol, či čo? Ja som... Ja jetpack. Ja som nevedel, že to dáva full damage. Až by som sa mal zastavať, lebo mi môže dať niekto RP snipe. Nevadí. A teraz budeš v noku, ty kokos, a zomreme. Počkaj, ja idem nakopať. Tu je dvaja. Aha. Tu je pán plešatý. Plešatý na holenie. Ja som ti ho vyžeral, sorry. Dobre, ale zachránil si ma. Aha, tam je. Čo? Tak on má dá, ty kokos. Ja nemám s čím. Máš nejaké náboje do ARK? Ja mám 0. Dík. Že nula. O, ďalší. Choď ho vyfajtiť, ja nemôžem. Traja sú tu. Čo? Počkaj, tu je. Traja? Počkaj, zober mu na kartu. Yes. Nice, kamo. Ja zoberám tú zelenú, nech ju môžem potom použiť. Ja dúfam, že toho RPGčko ja nepoužijem. Ty si byl vyžra. Jak vyžral? Som po ňom sveril celý čas. Si není dobrý chlapec. Jak? No, nejsi dobrý chlapec. OK, mám full map. Toto je, že mám M. Ja nemôžem ho fajtiť, ja nemám to ja nemám nič šeda. Ja som si všetko vyjagil. Ty ho môžeš pofajtiť. Yes, pumpa. To je oj, báka. Typek? Poď tam. Typek. Oj, ale on je dobrý. No, vidím. A ďalší. Kde si dal tú pampu? Ty si není dobrý. Bože, ty si ho vyžral. Ja nemôžem s ním fatiť. No keď počkáš ešte minútu, tak... Prečo máš dve zlaté veci u seba? Prečo máš dve zlaté veci u seba, si mal radšej zobrať tiež sile? No?
niečo šedé, prosím. To som si poľma nikdy v živote neprijal. Že? Ani ja. Yes, šera. Yes, mám. A Ja ja tiež. mám onu. Ja mám pískačku, SMGčko. jak sa volá. Čačka. Yes, tu Yes, je aj čačka. tento upgrader, vieš? Pištolku, ale zelenú. Čo tam je? Upgrader, vieš? Jej. No ja viem. Kámo, ja mám veľmi dobrý loot. No akože... Dobrý loot, jak sa to povie. Dat? Pomoc? Jak to, že už máš toľko shieldov? OK, dat. Je, ty si čo tam dole? A tam vôbec dole máš niečo šedé? Milión ich. Než my sa ľudia, my to nevoláme tak, jak sa to reálne má volať, ale že šedé. Proste šedé, zelené, modré a fialové. Aha. Ďakujem. Kde? Tam je za rohom bata. Je za rohom bata. Tam je, áno. Kamo? Dáva tu schody. Jau. Genial. City. Yes, čarčka. Nice. No. No tak to bychom mal niečo asi robiť. Teraz? Nie, choď fakt. Ale idem. Dvacať. Pozor. Pomoc. Ešte sú traja. Aha, oni majú oného bota. Musíš pristať. Poď tu to. Kde by si chcel? Ale prečo tak na začiatku? Poďme, alebo tak poďme do lazy, jasné. To nemám rád. Ne, poď tu to. Auto je, vieš, to je aj také Okej. šingrot, vieš. To možno aj zarábať peniažky. Dat? Čo ty tam už bojuješ? Jasné. Super, mám 600 ping. No, ja som ich tu všetkých vyzabíjal, takže all good. Ja už to killím. Jak môžeš správne vidieť. Ala Tam pules ľudia sú. a trik je hotový. Tam sú ľudia. Vidím. Som rád fajtiť. Tak ty si dobrý. Sorry. Vadí. Ale dal som ho. Ináč s tou čárčkou je to nejak teraz ide ináč. Je tam niekto? No už nie. Bol tu niekto.
Chceš má pro, ja mám všetko plné. Ja tiež. Aha, on mi No týpek. počkaj. Aha, Ježiš, ja sa to použijem. Ale tak nevadí. A tak dá som iba hitnúť. jak sme išli ona s typkom v aute, sme proste išli. A tak to nepočíta sa, ne? Keď som mu dal iba hity s fialovou na. No počíta, to si nemal. Počíta? Môžeme líbnuť. Nejaký most. Na tento. Aj. Kamo, teraz som mal 1000 ping. Normálne to bolo vidieť. Dobre, kam idem? Čo? Som nikdy nebol. Pískačka. Tak toto som ešte nikdy nebol. Ešte jednu pískačku. Ja mám ešte jednu tacku. Nemám pískačku. Ja mám ešte jednu tacku, to je lepšie. Ani. Nie. Ale helikoptéra. Auto. Aha, nejsi family friendly. Aha. Nevadí. Tak si ja nič nemám. Dať? Ja mám launchpad. Dať. Kámo, tu nie sú žiadne čestky. Ešte som išiel. Mám. Ale nice, mám ona. Mám AKčko aj pištolku šedu. Zlyhal som. No teraz typek nemôžem, no. Poď. Dať? Vidíš, je to korunkač. Není. Pomoc. 8. Nedostal nič. Ja mám 8 životov. Kámo, proste môj aim. Proste môj aim vždycky selže. Nechoď tam sám. Prečo si tu není? No lebo si tam išiel. Pomôcť mi. Kámo. Nevadí. Dobre, toto sme nedali.